Tvoj biznis plán je možno 10 z 10, ale ak v ňom chýba majiteľ a tým je Boh, stavaš len drahý domček z karát. Dnes ho zbúrame a postavíme niečo, čo bude postavené na skale. Aby si už nemusela čakať na dokonalý moment, pretože ten neprišiel ani Mojžišovi, ani Ester, ani Márii. Preto je tvoj perfekcionizmus tak nebezpečný. Si úspešná, upravená, ale vnútri úplne prázdna. Že áno, to nie je Boží dizajn. Dnes si ukážeme ako na biznis s Bohom. Som nesmierne vďačná, že si dnes urobila čas pre seba a pre svoje povolanie. Toto je moje prvé video na tomto kanáli a vnímam, že to nie je náhoda, že si ho našla práve teraz ty. Možno si ho našla v momente, keď rozmýšľaš, či vôbec máš na to podnikať. Alebo už aj podnikáš, ale cítiš, že niečo zásadne chýba. Nech si už kdekoľvek, vítaj. Si presne tam, kde máš byť. Urobme si hneď na začiatku malú dohodu. Ak chceš len ďalší motivačný šum, ktorý zabudneš do zajtra rána, toto video pokojne vypni. Ale ak chceš reálny prielom, tak teraz odlož ten tvoj druhý mobil alebo odlož mobil, na ktorom scrolluješ a sleduj ma. Displejom dole, dobre? Ho polož. Sme tu len ty, ja a Božie slovo. Sústredíš sa? Super. Vnímam, že v roku 2026 nás Instagram a sociálne siete klamú. Ty si zdroj, ty si bojňa, ty to musíš vydrieť. A ja sa chcem spýtať, ako sa cítiš, keď večer zaspávaš? Zvládaš to? Alebo padáš od únavy, strachu a pocitu, že ak poľavíš, všetko sa zrúti? Písmo nás v Janovi 15.5 učí niečo radikálne. Ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič urobiť. Bezo mňa nič nemôžete urobiť. Nie málo môžete urobiť. Nič. A to nie je vyhrážka, to je pozvanie k slobode. Tvoj biznis nie je o tebe. Je o tom, čo chce Boh urobiť skrze teba. Tvoj stres pramení z toho, že sa snažíš niesť váhu, na ktorú si nebola stvorená. Dnes si tú váhu spoločne vyzlečieme. Perfekcionizmus je len pýcha v clean girl estetike. Povedzme si na rovinu niečo, o čom sa na Instagrame nehovorí. Na čo presne čakáš? Na dokonalé logo? Na 10 000 followerov? Na diplom, ktorý ti dá povolenie učiť? Na to, kým budeš dosť silná, dosť expertka, dosť pripravená? Poznám to. Preto, že ja som bola presne tá istá žena. Keď som hovorila, že mám vysoké nároky, nechcem vypustiť von niečo, čo nie je perfektné, ale keď som bola k sebe úprimná, došlo mi, že to nikdy nebolo o kvalite. Bol to strach. Strach z toho, čo si o mne pomyslia ľudia, ak to na začiatku nebude wow. A Biblia má preto pomenovanie, ktoré boli celkom nepríjemné. V Zachariášovi 4.10 čítame, ktože opovrhuje dňom malých začiatkov? Boh miluje malé začiatky. On nimi nikdy neopovrhol. Ale vieš, kto nimi opovrhuje? My. Naše ego, naša túžba vyzerať pred ľuďmi dobré už od prvého dňa. Vieš, tvoj perfekcionizmus nie je snaha o kvalitu. Je to strach z ľudskej mienky, prezlečený do pekných slov. To je princezná pýcha. Chce slavu pre seba, alebo chce slúžiť darom, ktorý ti Boh dal? Ak čakáš na dokonalosť, tvojim Bohom je tvoj imidž a nie Ježiš. Pozri sa na najväčšie značky sveta. Ich prvá verzia bola, povedzme si úprimne, trápna. Amazon začal v garáži, Apple mal logo, ktoré by dnes nikto nepoužil, ale začali. Ako dcéra kráľa sa nemusíš bať trápnych začiatkov. Tvoja hodnota nie je v tom, ako vyzerá tvoj prvý príspevok, tvoj 10. príspevok. Tvoja hodnota je v tom, že si bola poslušná volaniu Boha. Boh nepotrebuje tvoj dokonalý web ani sociálne siete dokonalé. On potrebuje tvoje áno. Tvoje áno môže byť dnes. Môže byť teraz. Nemusíš čakať, kým budeš pripravená. Musíš len začať. Mám pre teba úlohu na prvý týždeň, pretože ja milujem úlohy. Takže mini úloha pre teba. Identifikuj jednu vec, ktorú odkladáš kvôli perfekcionizmu. Sociálne siete, príspevok, telefonát, nejakú ponuku. Urob to tento týždeň nedokonale, ale s modlitbou. Zverejni to, pošli to, urob to, jednoducho to daj vonku a nechaj výsledok na neho. Poďme teraz k niečomu, čo mi osobne úplne zmenilo spôsob, akým premýšľam o svojom biznise a možno to zmení aj tebe. Na Matúšovi 25 čítame podobenstvo o hrivnách.
Pán dal sluhom majetok, aby ho spravovali. A všimni si jednu kľúčovú vec, ktorú väčšina ľudí prehliadne. Ten majetok nikdy nebol ich. Patril pánovi. Oni boli len správcovia. Keď si to preklopíme do našich životov. Tvoj talent nie je tvoj. Tvoje nápady nie sú tvoje. Tvoj bankový účet nie je tvoj. Všetko, čo máš, ti bolo zverené do správy. Ak pochopíš, že tvoj biznis patrí Bohu, tvoj strach zo zlyhania musí zmiznúť. Prečo? Lebo ak biznis nevyjde, je to jeho biznis. Ak vyjde, je to jeho sláva. Ty si len správkyňa, CEO, si on najal. A to je nesmierna sloboda. Budem k tebe úplne úprimná. Poznám ten pocit, keď sa ráno zobudíš so stiahnutým žalúdkom. Čo ak dnes nezarobím? Čo ak sa mi odhlásia odberatelia? Čo ak sa mi budú smiať? Ale keď som prijala, že ja som len správkyňa, nie majiteľka, tie otázky stratili svoju moc. Prečo? Lebo Pán v Biblii nepochválil sluhu za to, že bol najbohatší na trhu. Pochválil ho za to, že bol verný. Ty nie si zodpovedná za výsledok. Ty si zodpovedná za vernosť. To je tvoja jediná úloha a to ti dáva neskutočný pokoj. Z neúspechu je v skutočnosti nedôvera v to, že majiteľ Boh vie, čo robí so svojou firmou. Ty len plň príkazy, ktoré ti dáva v tichu. Druhá úloha na tento týždeň, pretože milujem úlohy, každé ráno pred prácou urob fyzické gesto. Otvor dlane a povedz nahlas: Pane, toto sú tvoje kľúče, toto je tvoj biznis, ukáž mi, čo mám dnes ako správkyňa urobiť. Zapíš si do denníka, ako sa po tomto vyhlásení zmenila tvoja úroveň stresu počas dňa. Sleduj, čo sa stane. Boh sa o teba postará. Strategický glow up začína v tichu. Hustle kultúra je pre ľudí, ktorí nemajú otca. My ale máme kráľa. Matúš 6.33 je tvoja najsilnejšia biznis stratégia. A nie je to len pekná fráza na hrnček od tvojej babky. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Hľadajte najprv, nie na konci dňa, keď si unavená, nie medzi dvomi mailmi, najprv a všetko ostatné sa ti pridá. Vnímam, že v našej snahe byť úspešné často dávame Boha na koniec zoznamu úloh. Až po mailoch, po Canva grafikách, po stretnutiach, po Instagrame, po tom, čo doregistrujeme ďalší kurz. Potom sa čudujeme, prečo sme vyčerpané a kreatívne prázdne. Skutočný biznis glow up a autorita neprichádzajú zo 16-hodinových pracovných dňoch. Prichádzajú z ticha. Keď vieš, kto si v Kristovi, tvoji klienti to cítia. Cítia ten pokoj a integritu, ktorú svet nevie napodobniť. Ak hľadáš najprv výsledky, tvoj biznis ťa zožerie. Ale ak hľadáš jeho, výsledky si ťa nájdú v správny čas. Vnímam, že Boh ti nechce dať len peniaze. On ti chce dať kapacitu ich zvládnuť. A tá kapacita sa buduje ráno, keď je tvoj telefón ešte v inej miestnosti a ty si v Božom slove. To je ten moment, keď dostávaš tie najlepšie nápady, ktoré by si za počítačom nikdy nevymyslela. A viem, čo si teraz myslíš. Ale Gabriela, ja nemám ráno čas. Pozri sa. Pozeraj, ja pracujem v nemocnici. Robím si vysokú školu, robím si MBA, mám online biznis a 2 psov, ktorí ma budia vždy o 5 ráno. Či chcem alebo nie. Čas nikdy nebudeš mať. Musíš si ho vziať. A sľubujem ti, že tých 15 minút ráno ti vráti viac ako 3 hodiny hustle po obede. Tretia úloha na tento týždeň. Prvá hodina tvojho dňa patrí majiteľovi. Žiadny Instagram, žiadne maily, žiadne správy. Len ty a Biblia. Či aj 15 minút, ak začínaš. Skús to 7 dní po sebe a sleduj, či tvoja kreativita, načúvanie Duchu Svätému, čo sa svetsky hovorí intuícia, aj keď to tak nie je to Duch Svätý, či porastie. Písuj si to do denníka, čo si počula v tichu. A rozlišuj. Tam, kde je pokoj, to je od Boha. Narovnaj si korunku. CEO princezna, ak si došla a sem, chcem, aby si vedela, že na teba som nesmierne hrdá. Tvoja pozornosť je vzácna a ty si sa rozhodla investovať ju do niečoho, čo má večný dopad. Teda zhrňme, čo sme dnes spolu prešli. Prvé, tvoj biznis nie je o tebe, je o tom, čo chce Boh urobiť cez teba. A to je oslobodzujúce. Druhé,
Perfekcionizmus nie je cnosť. Je to strach z ľudí prezlečených do pekných slov. Boh miluje tvoje malé nedokonalé začiatky. Za tretie, nie si majiteľka. Si správkyňa. To znamená, že bremeno výsledku nie je na tvojich pleciach. Tvoja úloha je byť verná. Za štvrté, tvoj najsilnejší biznis nástroj nie je mobil ani laptop. Je to rané ticho s Bohom. Svet nepotrebuje viac uštvaných podnikateľiek, ktoré kopírujú svetské trendy. Svet potrebuje dcery kráľa, ktoré podnikajú s gráciou, autoritou a nebeskou múdrosťou. Molíme sa spolu. Nemusíš zatvárať oči, ak nechceš, jednoducho vnímaj tieto slova. Pane Ježišu, žehna mojej sestre, ktorá teraz počúva tieto slova. Prosím ťa, zlom v jej živote strach z ľudí a strach zo zlyhania. Ukáž jej, ako obrovskú hodnotu má v svojich očiach. Bez ohľadu na to, koľko dnes predala, koľko úloh si odškrtla alebo koľko sledujúcich má. Jej odvahu začať a vytrvalo zostať vernou. Nech jej biznis slúži ako tvoj nástroj v tomto svete. Amen. Som ja teraz teba podporila, tak ja by som bola rada za spätnú väzbu, za nejakú podporu pre mňa. Tak nezabudni mi dať odber, zapnúť si zvonček, aby si nepremeškala ďalšie video z tejto série. Na budúce sa budeme rozprávať o identita versus algoritmus. Si princezna a tvoj biznis má poslanie. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!